Synovček, pozri sa, ujo Nedžib ti doniesol fašírky z Trabzonu. Ak by ti nechutili, mám tekvicové placky. Aha. Čo chceš? No tak prestan trucovať. Niečo predsa musíš zjesť. Nebudem jesť, mám chuť na kujmak. Bože môj, je tu predsa aj kujmak. Ale mne chutí iba ten, ktorý robí mamička. Tvoja mama vie spraviť kujmak? A prečo nie? Síce sa jej nie vždy podarí, ale aj tak si prosím len od nej. Neboj sa, dočkáš sa maminho kujmaku, ale teraz zjedz, čo tu je. Odvedieš ma naspäť k mojej mamičke? Nikam ťa neodvediem. Sama si príde po teba. Nepríde! Povedal som jej, aby nechodila, aby si jej nemohol znovu ubližovať. Slúbila mi to, nepríde! Uvidíš, že mama sem príde. Nedokáže bez teba žiť. Dokáže! Ujo Tahir jej bude pomáhať. Chlapče, pozri sa na mňa. Z tvojej smelosti ma až mrazí. Čierne more ti dodalo odvahu, ale buď si istý, že mama sem príde. Nepríde, lebo sme sa dohodli. Keď trochu podrastiem, sám sa za ňou vyberiem. Budeš jesť alebo nie? Zješ to alebo nie, Igit? Nezješ? Dobre. Sme hotoví. Áno, môžeme jesť. Dobre. Postav sa! Nedžib! Mama! Pusť ma! Pusť ma! Nechaj ma! Nechaj! Poviem to mamičke! Nechaj ma! Ticho! Všetci sa po nás obzerajú! Nechaj ma! Nechcem ťa! Buď ticho! Pusť ma! Pusť ma! Nechaj Nechrič. Ma! Pusť Sem ma! Si sadni! Pusť! Posun sa, Igit! Igit, nie. Nie, počuješ? Počuješ? Prestaň. Správaj sa slušne, aby si neoľutoval. Anlat kara deniz nefesum yetmez.